V sobotu 7. novembra odohrali mladšie žiačky majstrovské zápasy Trenčianskeho a Žilinského kraja. Ich súperom boli žiačky z Bytče rozdelené na Ačkové a Bčkové družstva. V prvom zápase proti Bčku sa našim dievčatám darilo dobre, po prvom polčase viedli 8-3. V druhom dostali príležitosť všetky hráčky a konečný stav sa upravil na 12-10 v prospech domácich. V druhom zápase nastúpili proti domácim dievčatá z Ačka, ktoré boli jasným favoritom, nakoľko okupujú prvú priečku v tabulke. Lepšie nám vyšiel druhý polčas, no napriek bojovnosti sme na súpera nestačili. Bytča zvíťazila 21-12 a nám patrí 5. miesto v tabulke. Hadzanársky klub pozýva všetkých rodičov spolu s ich dcérami, ktoré majú záujem o tento šport, do športovej haly vždy v utorok o 15:30. Staršie dorastenky privítali v nedeľu 8. novembra hráčky zo Senca. Prvý zápas mal jednoznačný priebeh. Už v prvom polčase sme viedli 14-3. Po prestávke sa nič nezmenilo a superky sme hravo porazili 32-13. Keďže išlo o dvojzápas, hostky sme mali možnosť zdolať aj druhýkrát. To sa nám aj podarilo v pomere 31-9. Medzi naše najlepšie strelkyne patrila Lucia Chocinová. Celkovo z jej rúk skončila lopta v sieti superiek 13-krát. Banovské dorastenky v skupine B majstrovstiev Nitrianskeho kraja pokračujú na suverénnom prvom mieste.